pokušenia, ale zbav nás zlého. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Zdravá z Mária, milosti plná, Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami a požehnaný je plod života Tvojho, Ježiš, ktorý bol pre nás ukrižovaný. Svätá Mária, Matka Božia, pros za nás hriešných teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu i Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky na veky vekov. Amen. O Ježišu, odpúšť nám naše hriechy, zachrán nás od pekelného ohňa, prived do neba všetké duše, najmä tí, ktorí naviac potrebujú Tvoje milosrdenstvo. Amen. Krásne ďakujem. Ja by som poprosil Šárku, či by sa mohla modliť litanie loretánske. Pane, smiluj se, Pane, smiluj se. Kriste, smiluj se, Kriste, smiluj se. Pane, smiluj se, Pane, smiluj se. Svatá Maria, Matko Boží, oroduj za nás. Svatý Michaeli, oroduj za nás. Svatý Boží anděle, oroduj za nás. Svatý Jane Křtiteli, oroduj za nás. Svatý Josefe, oroduj za nás. Svatý Petře a Pavle, oroduj za nás. Svatý Ondřeji, oroduj za nás. Svatý Jane, oroduj za nás. Svatá Máří Magdaléno, oroduj za nás. Svatý Štěpáne, oroduj za nás. Svatý Ignáci z Antichoje, oroduj za nás. Svatý Vavřínce, oroduj za nás. Svatý Václave, oroduj za nás. Svatý Vojtěchu, oroduj za nás. Svatý Jan Nepomucký, oroduj za nás. Svatý Perpetio is Felicito, oroduj za nás. Svatá Aneško, oroduj za nás. Svatý Řehoři, oroduj za nás. Svatý Augustíne, oroduj za nás.
Svatý Adchanetrisie, oroduj za nás. Svatý Bazile, oroduj za nás. Svatý Martine, oroduj za nás. Svatý Cyrile a Metoději, orodujte za nás. Svatý Benedikte, oroduj za nás. Svatý Františku a Dominiku, orodujte za nás. Svatý Františku Ksaverovský, orodujte za nás. Svatý Jene Marie Vieny, orodujte za nás. Svatý Hedviko, oroduj za nás. Svatá Aneško Česká, oroduj za nás. Svatá Kateřina Osienská, oroduj za nás. Svatá Terezie od Ježíše, oroduj za nás. Svatá Terezie Benedikto od kříže, oroduj za nás. Všichni svatí a světice Boží, orodujte za nás. Mějte s námi slitování, vysvoboď nás, Pane. Od všeho zlého vysvoboď nás, Pane. Od všech hříchů vysvoboď nás, Pane. Od ďáblových úkladů vysvoboď nás, Pane. Od hněvu, nenávisti a zlé vůle vysvoboď nás, Pane. Od smrti věčné vysvoboď nás, Pane. Svým svatým vtělením vysvoboď nás, Pane. Svou smrtí a zmrtvých stání vysvoboď nás, Pane. Sesláním Ducha Svatého vysvoboď nás, Pane. I když jsme hříšníci, prosíme tě, vyslyš nás. Veď a ochraňuj svou církev, prosíme tě, vyslyš nás. Papežím a biskupům, kněžím i jáhnům dej věrnost ve svatém povolání, prosím tě, vyslyš nás. Všem národům dej mír a pravou svornost, prosím tě, vyslyš nás. Nám všem dej sílu vytrvat v tvé službě, prosíme tě, vyslyš nás. Všem, kdo v tebe věří, dej jednotu, veď lidstvo k světlu evangelia. Přiveď nás k pravému pokání. Probouzej nás touhu po tobě. Odpusť nám, Pane. Ušetři nás, Pane. Zachraň naše bratry a sestry, příbuzný a přátelé před smrtí věčnou. Všem, kdo nám prokazují dobro, odplať dobrem věčným. Dej všem věrným zemřelým věčné odpočinutí, požehnej zemi a chraň úrodu. Chraň svět před epidemií, hladem a válkou. Ježíši, Synu Boha živého, Kriste, vyslyš nás, Kriste, vyslyš nás, Kriste, vyslyš nás, Kriste, vyslyš nás. Modleme se, Bože, naše útočiště a sílo, ty sám si nás pohnul k tomu, abychom tě prosili, vyslyš prosby, modlitby své církve a dej nám všechno, oč s vírou prosíme skrze Krista našeho Pána. Amen. Bože, ty víš, jak jsme slabí, bezmocní, dej nám sílu, abychom tě milovali, jako tě milovali tvoji svatí. Prosíme o to skrze Ježíše našeho Pána. Amen. Ďakujem krásne, pekne. Litanie všetkých svätých. Takže ešte k tomu dáme litanie loretanské. Ja budem sa modliť a vlastne Irena môže opakovať. Pani, zmiluj sa. Pani, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Kriste, zmiluj sa. Pani, zmiluj sa. Pani, zmiluj sa. Otec na nebesiach Bože, Zmiluj sa nad nami. Syn vykupiteľ sveta Bože, Zmiluj sa nad nami. Duch Svätý Bože, Zmiluj sa nad nami. Svätá Trojica jeden Boh, Zmiluj sa nad nami. Svätá Mária, Oroduj za nás. Svätá Božia Rodička, Oroduj za nás. Svätá Panna Panien, Oroduj za nás. Matka Kristova, Oroduj za nás. Matka Cirkvi, Oroduj za nás. Matka milosrdenstva, Oroduj za nás. Matka Božej milosti, Oroduj za nás. Matka nádeje, Oroduj za nás. Matka najčistejšia,
oroduj za nás, Matka najnevinnejšia, oroduj za nás, Matka panenská, oroduj za nás, Matka nepoškvrnená, oroduj za nás, Matka hodná lásky, oroduj za nás, Matka obdivohodná, oroduj za nás, Matka dobrej rady, oroduj za nás, Matka stvoriteľa, oroduj za nás, Matka spasiteľa, oroduj za nás, Panna najmudrejšia, oroduj za nás, Panna hodná úcty, oroduj za nás, Panna hodná chvály, oroduj za nás, Panna mocná, oroduj za nás, Panna dobrotivá, oroduj za nás, Panna verná, oroduj za nás, zrkadlo spravodlivosti, oroduj za nás, sídlo múdrosti, oroduj za nás, príčina našej radosti, oroduj za nás, príbytok Ducha Svätého, oroduj za nás, príbytok hodenstí, oroduj za nás, vznešený príbytok nábožnosti, oroduj za nás, rúža tajomná, oroduj za nás, väža Dávidovho mesta, oroduj za nás, väža zo slnovenkosti, oroduj za nás, dom zlatý, oroduj za nás, archa zmluvy, oroduj za nás, brána do neba, oroduj za nás, hviezda ramená, oroduj za nás, uzdravenie chorých, oroduj za nás, útočisko hriešnikov, oroduj za nás, útecha migrantov, oroduj za nás, útecha zarmútených, oroduj za nás, pomocnica kresťanov, oroduj za nás, kráľovna anielov, oroduj za nás, kráľovna patriarchov, oroduj za nás, kráľovna prorokov, oroduj za nás, kráľovna apoštolov, oroduj za nás, kráľovna mučeníkov, oroduj za nás, kráľovna vyznavačov, oroduj za nás, kráľovna panien, oroduj za nás, kráľovna všetkých svätých, oroduj za nás, kráľovna počata bez poškvrny dedičného hriechu, asi oroduj za nás, vynecháme. Čakať a trošku, nepočujeme, dobre. Kráľovna na nebo vzatá. Oroduj za nás. Kráľovna posvetného Otca. Oroduj za oroduj nás. za nás, Kráľovna rodiny. Oroduj za nás. Kráľovna oroduj za nás, Oroduj za nás. oroduj za Baranov nás, Boží. Baranov Boží, ty snímaš hriechy sveta. zľutuj sa nad nami, Pane, Baranok Boží, ty snímaš hriechy sveta. Vyslíš nás, Pane. vyslíš nás, Baranok Pane, Boží, ty snímaš hriechy sveta. Zmiluj sa nad nami, Pane. zmiluj sa nad nami, Oroduj za nás, Sveta Božia Rodička. aby sme sa stali hodní prisľúbení Kristových. Dobre, ďakujem. Môžeš svítkuť o mikrofón, lebo ďakujem. Modlíme sa. Pane a Bože náš, dopre nám teší sa zo stáleho zdravia tela i duše a na mocný príhovor pre blahoslavenej Pani Márie, ochráni nás v ťažkostiach tohto života a priveď nás do večnej radosti skrze Krista nášho Pána. Amen. Spomeň si, Svätá Panna Mária, že nikdy nebolo počuť, že by bol niekto opustený, kto sa utiekal pod Tvoju ochranu. Teba prosil o pomoc a žiadal o Tvoje orodovanie.
Povzbudený touto dôverou aj ja sa utíkam k Tebe, Matka Panna Panien, k Tebe prichádzam, pred Tebou stojím ako úbohý a kajúci hriešnik. Matka večného slova, neodmietni moje slova, ale ma milostivo vypočuj a vyslíš. Amen. Svätá Panna Mária, podporuj biedných, pomáhaj malomyselných, potež plačúcich, pros za ľud, primlúvaj sa za kňazov, oroduj za zbožné ženské pokolenie. Nech Tvoju pomoc pocítia všetci, ktorí zbožne slávia Tvoju svätú pamiatku, nábožne ťa vzývajú a o pomoc oprosia. Amen. Sláva Otcu i Synu i Duchu Svätému, ako bolo na počiatku, tak nech je teraz i vždycky, i na veky vekov. Amen. Modlitba k Pani Márie Loretánskej. Presvätá Matka Božia, pre svoj svätý domček, ktorý anjeli preniesli na Loretánsky pahorok, obráť k nám svoj milostivý pohľad pre tie múry, v ktorých si sa narodila a žila ako panna v modlitbe a práci. Pre tie prešťastné steny, v ktorých odznel anielský pozdrav. Zdravá z milosti plná Pán s Tebou, požehnaná si medzi ženami, ktorý Ti zvestoval vtelenie Syna Božieho v Tvojom prečistnom lone pre ten svätý domček, kde si žila s Ježišom a svätým Jozefom, a ktorý cez stáročia bol túžený cienom svätých a zbožných kresťanov. Vypros nám milosť, o ktorú ťa prosíme, aby sme ťa po tomto vyhnanstve mohli vo večnom stánku pozdraviť stále. Zdravá Mária. Matka, zasiahni plameňom lásky Tvojho nepoštvrdeného srdca celý svet, teraz i v hodinu smrti našej. Amen. Mária, Matka moja, zasvedcujem sa k Tvojmu nepoštvrdenému srdcu v živote i tela. Viem, Matka, že Ty, ktorý ochraňuješ, sú bezpečí a preto sa odovzdávam k Tvojmu srdcu s úplnou dôverou pre čas i pre večnosť. Amen. Pod Tvoju ochranu sa utíkame. Svätá Božia Rodička, neodvracaj zrak od našich prosieb. Pomôž nám v núdzi a z každého nebezpečenstva nás vysloboď. Ty, Panna slávna a požehnaná. Amen. Ja by som poprosil, kto by mal tú modlitbu, rozpamätaj sa Pána, čo sa modlí, ja som zabudol, ako sa to volá, namiesto Anjel Pána vo veľkonočnom období. Šarka. Ja neviem, co myslíš. Aha, počkaj. Rozpamätaj sa. No dobre, ja si spomeniem, potom sa budeme modliť, dobre. A má niekto ešte niečo, nejaké modlitby? Ešte? To by chcel ešte niečo povedať. Máme tu ešte Albína možno. Takže možno Albín nám niečo prečíta. A môžeme potom aj samozrejme žalmy si pripraviť.